Ej, važeni amili, uz jezera vikazaju prave priče kipljamo k vam. Već stara povest spomina, še si živusta jedna rodina, njih ste slavnej familije, nigdi nije je sam. Ak máš dobro društva rád, s rodinou si kamarád, všetci ho všetko sa radne s tebou podelia. Nemusíš sa vôbec báť, keď chcú ti pomôcť, chcú zahrať, takto sa správajú iba tí najlepší priatelia. Dnes mám zlý deň. Na bicykli mám poriad efekt a kolieskovú korčuľu som našiel iba jednu. Pozri sa, tam ide obchodník na voze. O, Angus, aké krásne šteniatko má priviazané k svojmu vozu. O, chúďatko. Hej, pán obchodník, prečo musí šteniatko bežať za vozom? Prečo ho neodveziete? Je na predaj. Za 5 libier. 5 libier je veľmi veľa peňazí. Poď, Angus, ideme si domov zrátať úspory. Ale mali by sme sa spýtať aj ocka, či nám dovolí kúpiť psíka. No, ak máte peniaze, môžete si ho kúpiť, ale musíte sa oň starať sami, ja nemám čas. Mám na starosti celé jazero. Kdeže? V prasiatku nemáme 5 libier. Poďme k jazeru. Zavoláme príšerky, možno nám pomôžu. Deti silno zapískali na zázračných píšťalkách. Z vody sa o chvíľu vynorila jedna príšerka. Ako vám môžem pomôcť, deti? Angus jej vyrozprával všetko o obchodníkovi a šteniatku. Potrebovali by sme ešte viac takýchto mincí, aby sme si ho mohli kúpiť. Takých je na dne jazera veľa. Poďte, nasadite do loďky a ja vám ukážem, kde sú. Hej, nie tak rýchlo! Z tej jazera sa príšerka ponorila. Deti za ňou hľadeli do tmavej vody. Tieto nám nepomôžu, to sú iba pliešky a vrchnáky z fliaš. Za ne si veru šteniatko nekúpime. Aha, táto je krásna, pekne sa ligoce na slnku. To je zlatá minca. Pozri, Alžbetka, teraz máme oveľa viac, ako pýtal obchodník. Počkaj, keď ju uvidí. Aha, tam ide. Odrazu sa spod lode vynorila veľká hlava ďalšej príšery. Čo sa tu robí? Rýchlo, kamarátka, ponáhľaj sa tam tým smerom. Prečo sa tak ponáhľate? Hej, pán obchodník, počkajte nás. Dáte nám za ňu šteniatko? Je vaše. No, už ho dostali? Neviem, pozriem sa. Príšera! Videl som lochneskú príšeru! No, čo sa to tu robí? Čo je to za krik na brehu môjho jazera? Pozri sa, ocko, kúpili sme si šteniatko. Povedz, nie je zlaté? Čo tam teraz popsovi, dievčatko? Tamto za kríkom som videl lochneskú príšeru. Naozaj tam bola? Nevymýšľajte si. Nechcete, hádam, strašiť deti. Bol to iba veľký jeleň. Nebol to jeleň. Stal na o túto zlatú mincu a vy o gajdy. Že tá príšera je ešte stále za kríkmi. Aj čo som to zase vyviedla? Nic z toho nerob. Už viem, čo urobím. Pozri sa. Vidíte? Veď som vám povedal, že to bol jeleň. Neverili ste mi, ale stávka je stávka, prosím si, mincu. Ja, neviem, asi už dobre nevidím. Vraj príšera, ha, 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 ha. A kde by sa tu vzala? No tak tu máte, deti. Za to môžete kúpiť psíkový obojok, košík aj keksy. A nám na večeru dobrého údeného lososa. Hej, vážení a milí, už z jazera vychádzajú práve príšerky priamo k vám. Veď stará povesť spomína, že si žijú ste jedna rodina, nie z tej slávnej familie nikdy nie.